Čaute, ja som Eseter a ďakujem vám, že ste si naladili kanál Mobil Online TV. V tomto videu sa pozrieme na moderné tlačítkové telefóny od značky Mobiola. Hneď sa vám naskytá taká intuitívna otázka, ako je možné, že na trhu, kde sa jednotliví výrobcovia prečekajú v tom, kto dá do telefónu viac funkcií, vznikol priestor pre takéto na prvý pohľad retro zariadenia. Dôvodov môže byť samozrejme hneď niekoľko. Tlačítkové telefóny sú familiárnejšie napríklad pre niektorých dôchodcov. Ak ste rodič a dáte takýto telefón svojmu dieťaťu, tak máte istotu, že fakt z neho bude iba volať a písať SMS-ky. A tieto mobily môžu mať veľa výhod, ak máte napríklad nejaké špecifické povolanie, životný štýl alebo obľúbené aktivity. Zariadenia sú od jedného výrobcu, ale sú v nich malé rozdiely, ktoré sa prispôsobia presne vašim preferenciám. Ako prvý si rozbalíme MB3120i. Unboxing vyzerá pri všetkých modeloch približne rovnako. Po farebnej krabici, kde máme na obrázku telefón, sa nachádza samotný telefón, takto sofistikovane zabalený, ale hneď po vybalení ho nevieme zapnúť. Je to preto, že batéria sa nachádza až tu, trošku hlbšie v balení. Toto sa už dnes považuje za dosť old school riešenie, ale má svoje výhody, pretože tieto batérie sú veľmi spratné a keď si ich nakúpiš viac, tak môžeš mať vždy plne nabitú batériu po ruke a nič ťa nezaskočí. Do zariadenia ju vložíš veľmi jednoducho, sundáš zadný kryt, kde uvidíš slot na SD kartu a SIM kartu, baterku tam vložíš, zadný kryt zaklapneš naspäť a ideš. Ale k tomu sa ešte dostaneme. V balení ďalej nájdeš nabíjací kábel, na jednej strane USB a do telefónu dávaš USB-C, ďalej tu nájdeš dokumentáciu, aby si pozrel, ako sa telefón používa, ale prakticky ju nebudeš potrebovať. Poslednou súčiastkou v balení je takáto nabíjacia stanica, ktorú si zapojíš na kábel, vložíš zariadenie, hrdo si ho vystavíš napríklad na pracovný stôl a v prípade potreby príjmeš hovor a máš istotu, že telefón je vždy plne nabitý. MB3120i je ľahučké zariadenie s takým pogumovaným telom, ktoré má veľmi dobrý grip, teda sa perfektne drží. Zapneme ho červeným tlačítkom. Funkcie sú samozrejme obmedzené, ale všetko, čo mobil poskytuje, funguje extrémne rýchlo. V menu nájdeš napríklad kontakty, správy, históriu hovorov, nástroje, ktorými sú napríklad budík, kalkulačka, kalendár a pozrieš si tu aj multimédia, teda hudbu, obrázky, videá. Telefón disponuje aj fotoaparátom, no musíme si priznať, že sa tu nejedná o žiadne profesionálne vybavenie. To však od takéhoto kúsku ani nikto neočakáva. Ako sme už načrtli, jedná sa o perfektný pracovný nástroj napríklad do kancelárie, ale s baterkou, ktorá vydrží aj niekoľko dní, je to výborný parťák napríklad na cesty. Písmená na displeji sú veľké sú taktiež tlačítka, takže je to výborná voľba napríklad pre dôchodcov. Avšak v prípade, že by mal niekto s čitateľnosťou predsa len problém, tak tlačidlá po stlačení vydávajú zvuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mriežka, miesta. Na zadnej strane je SOS tlačidlo, pri ktorého podržaní sa zavolá tiesňová linka. Nemusíš sa ani báť, že s používaním analogových tlačidiel bude v noci problém, pretože svietia v tme. Pre dôchodcov môže byť tento mobil napríklad prakticky aj preto, že podržaním nuly sa zapne svetlo v hornej časti, takže keď babka ide pre kompoty do tmavej pivnice, v pohode si vytiahne baterku priamo z vrecka. MB2400 je niečo podobné ako predošlý model, ale hrá na trošku elegantnejšiu nôtu. Biele telo so zlatým rámom a ostatnými doplnkami pôsobí až luxusne. Čiže taký mobil, ktorým hovoríte, môžem si dovoliť drahý telefón, ale som klasik a preferujem tlačítkový. Pritom aj tak samozrejme drahý nie je. Tieto zlaté línie sú dokonca aj v menu, kde sú zlaté ikonky, no a môžeme vidieť, že užívateľské rozhranie nám tu už ponúka viac možností. Napríklad aj hry, kde si môžeme vybrať autíčka alebo hada. Podobného hada si možno mnohí pamätáte zo starších telefónov, kde táto hra bola absolútnym hitom. Do tohto modelu si môžete vložiť až 2 SIM karty, samozrejme aj SD kartu a nechýba moja obľúbená funkcia zapnutie blesku podržaním nuly, aby ste si mohli posvietiť kdekoľvek potrebujete. Pri tomto modeli si viem predstaviť, že si ho kúpi aj nejaký podnikateľ, ktorý sa nechce vystavovať nástrahám internetu a proste preferuje tlačítkový telefón. MB4600 má 2 displeje, čiže jeden z prednej strany a ten druhý uvidíme, keď mobil vyklopíme. Povedal by som, že tento model je taký najviac multimediálny, pretože ako môžeme vidieť, na klávesnici je tlačidlo, ktorým zapneme hudbu alebo fotoaparát
fotoaparát. A opäť musím povedať, že fotoaparát asi nenahradí profesionálnu zrkadlovku, ale na nejaké bežné praktické úkony je to asi celkom fajn. Tlačidlo, ktorým zapínaš svetlo, sa nachádza z boku, takže tiež veľmi praktické na pohotové svietenie. Užívateľské rozhranie je to také farebnejšie, hravejšie. V sekcii hry tu nájdeme samozrejme hada a Sokoban, čo je vlastne taká logická hra, kde je tvojou úlohou zadebniť všetky bomby. Samozrejme si sa môžete vložiť dve SIM karty a SD kartu. Príde mi to ako zariadenie pre tých, ktorí z mobilu hlavne telefonujú a píšu SMS-ky, ale občas im dobre padne pustiť si nejakú hudbu alebo zahrať si klasickú hru na väčšom displeji, pretože spomedzi týchto modelov má najväčšiu uhlopriečku. Mobila MB700 pôsobí asi najjednoduchšie zo všetkých modelov, ale zároveň veľmi pevne. Dizajnom asi najviac pripomína kalkulačku. Tlačidlo na zapínanie svetla sa nachádza z boku, potiahnutím hore zapneš, potiahnutím dole vypneš. Z boku sa tiež nachádza tlačidlo, ktorým odomkneš telefón, aby sa dalo ísť do menu, ktoré je podobné ako pri 3120 a vložiť si sa môžeš dve SIM karty. Na zadnej strane je SOS tlačidlo, ktorým privoláš pomoc. Príde mi to ako perfektný mobil napríklad pre turistov, pretože im jedna baterka vydrží niekoľko dní a aj so skrehnutými prstami alebo v rukaviciach sa tu dajú ovládať dôležité prvky a pohotovo zavolať pomoc. Takže takáto MB700 by mala byť povinnou výbavou každého pokročilejšieho turistu. Posledným modelom v tomto videu je MB500 Titan X. A ako nám už názov napovedá, v tejto krabičke sa skrýva niečo robustné a silné. Je to mobil s certifikáciou IP68, čiže voda ani prach ho nezaskočí a aj vyzerá ako poctivý pracovný nástroj poriadneho chlapa. Má masívnu konštrukciu, ktorá by dizajnom veľmi dobre ladila k ťažkým strojom ako bagre alebo žeriavy, čiže môžeme predpokladať, že aj zákazníkom, ktorého tento model zaujme, môže byť človek, ktorý pracuje na stavbe a potrebuje spoľahlivé zariadenie, ktoré sa mu nerozbije, nepokazí, ktorému na jedno nabitie vydrží niekoľko dní a z ktorého si môže v akejkoľvek situácii zavolať a riešiť vážne veci. Za pozornosť stojí, že aj po odňatí zadného krytu natrafíme ešte na ďalší kryt, ktorý zabezpečuje batériu, čo umocňuje pocit húževnatosti tohto zariadenia. Užívateľské rozhranie je farebné a je tu napríklad sekcia profily, kde máme na výber normálny, tichý a rokovanie, čo vám zvýrazňuje dojem, že sa jedná o pracovný telefón. Svetlo sa pohotovo zapína podržaním nuly a v rámci týchto modelov sa jedná o najjasnejšie svetlo, čiže podľa mňa preto, aby si aj cez deň dobre osvietil tmavé miesta na stavbe alebo tmavé miesta pod kapotou auta, keď opravuješ motor. Ako vždy aj teraz platí, že zariadenia si pozriete detailnejšie na stránke mobilonline.sk, kde si môžete zároveň aj kúpiť. Zároveň si tam prípadne môžete dokúpiť aj potrebné príslušenstvo, tak si prispôsobiť ich používanie ešte lepšie. Ak sa vám zdalo toto video zaujímavé, dajte odber na kanál Mobil Online TV a sledujte novinky zo sveta technológií. Čaute.